Telocvičňa strednej odbornej školy Jozefa Čabelku prešla v uplynulých mesiacoch ďalšou obnovou. Po 4 rokoch od ukončenia prvej etapy sa v rámci jej druhej fázy dočkala celkové rekonštrukcie. Zmodernizovanú športovú halu slávnostne odozdali do užívania 15. februára. Stalo sa tak po symbolickom prestrihnutí pásky, ktorého sa spolu s riaditeľom školy Jozefom Pavlíkom zhostil podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Naša telocvičňa bola prvýkrát rekonštruovaná v roku 2012 s nákladom 80 000 eur, ale nepostačovalo to. Neboli vymenené okná, nerobila sa fasáda, vstupné zádverie. To všetko bolo až v tejto druhej etape, ktorá bola teraz. V rámci druhej etapy rekonštrukcie boli vymenené všetky okná na budove i vchodové dvere, opravené boli vstupné steny, úplne nové sú obklady po vnútornom obvode haly. Novú tvár dostala aj centrálna plocha telocvične. Veľká vďaka patrí v tejto veci Trnavskému samosprávnemu kraju, ktorý nám poskytol finančné prostriedky v celkovej sume 49 977 eur. Kompletná rekonštrukcia telocvične si vyžiadala celkové náklady vo výške takmer 135 000 eur. Škola sa tak môže pochváliť modernou športovou halou, ktorá je jednou z najväčších v Skalickom okrese. Momentálne je tam možnosť hrať volejbal naprieč dve volejbalové ihriska, alebo teda pozdĺž basketbalové ihrisko, futsalové, florbalové a dokonca aj tenisové ihrisko. Takže vlastne takmer všetky loptové hry. Telocvičňa doteraz, aspoň si teraz zvyká takto okolie, je plne vyťažená každý deň v pracovných dňoch, každý deň takmer do 9. do večera, takže telocvičňa je plne vyťažená už teraz. Veľa športových nadšencov zaželal vynovenej telocvični počas jej slávnostného otvorenia aj primátor. Pri tejto nevšednej príležitosti prijal od najvyššieho predstaviteľa školy na pamiatku športový dres. Zdenko Čambal zasa daroval škole ako symbolický darček futbalovú loptu. Príležitosť otestovať ju dostali ešte v rámci otváracieho podujatia žiacké týmy základných škôl Skalického okresu, ktoré tu odohrali súťažný futbalový turnaj.